Prečo si sa rozhodol pre mentálny tréning? Pre mentálny tréning som sa rozhodol hlavne kvôli tomu, že som mal taký pocit, že môžem niečo v mojej hre zlepšiť. Môžem ako keby zlepšiť hlavu, moje myšlienky a myslím, že to bol ten hlavný dôvod, prečo som sa zameral na to, aby som zlepšil tú mentálnu stránku. Čo ti spolupráca priniesla? Spolupráca mi priniesla keby troška rozšírené obzory na ten mentálny tréning, ako sa vyrovnať či už s dobrými alebo či už zlými situáciami, ako na tie situácie reagovať, keď treba dostanem 1, 2, 3 rýchle góly v zápase, ako sa s tým vyrovnať a ako pokračovať v tých výkonoch, ktoré boli aj doteraz. A ako by si hodnotil môj prístup? Na Lukáša nemôžem povedať jedno krivé slovo, ako pracovalo sa mi super. Bol to taký priateľský prístup, nebol to ako nejaký učiteľ a žiak, ale bolo ako keby sme sa rozprávali ako dvaja kamaráti, takže bolo to super. Ďakujem ti. Čo by si odporúčal športovcom, ktorí ešte stále pochybujú alebo jednoducho nevedia sa rozhodnúť, či ten mentálny tréning je naozaj pre nich, či im to môže niečo priniesť? Odporúčil by som im určite to skúsiť, ako za vyskúšanie sa nič nedá. Ak nejaký športovec cíti tak, ako som cítil ja, alebo si myslí, že by treba mohol sa po tej mentálnej stránke zlepšiť, tak hovorím, treba to vyskúšať a buď ti to pomôže, alebo nie, no ale v každom prípade treba to vyskúšať. Super, ďakujem ti veľmi pekne a prajem ti veľa úspechov. Ďakujem pekne. Čau.